22. december. Áno, a bola to stĺpová noha jeho postele. Posteľ bola jeho, izba bola jeho a najlepšie zo všetkého bolo, že čas, ktorý mu zostával, bol jeho. Mal nesmierne šťastie, že to mohol všetko napraviť. Chcem žiť minulosťou, prítomnosťou i budúcnosťou. Všetci traja duchovia ma budú pobádať. Ach, Jacob Marley, nech sú za to pochválené nebesia a čas vianočný. Hovorím to kľačiačky. Starý Jacob, hovorím to kľačiačky. Prekypoval dobrými úmyslami a bol taký rozochvený, že ho zlomený hlas takmer neposlúchal. Nie sú strhnuté. Zvolal Scrooge a objal jeden z postelných závesov. Ešte ich nestrhli, aj s krúžkami a so všetkým. Sú tu, ja som tu a vidiny udalostí, ktoré sa mohli stať, sa možno rozptýlili. Rozptýlia sa, ja chcem, aby sa celkom stratili. Po celý čas sa horúčkovito oblíkal, no nie veľmi sa mu to darilo. Čo sa to so mnou deje? Som ľahký ako pierko, šťastný ako aniel, veselý ako školák. Hlava sa mi krúti ako opitému. Veselé Vianoce všetkým, šťastlivý nový rok celému svetu. Hej, juchu! Preskackal do obývacej izby a tam zastal celkom bez dychu. Aha, tamtými dverami vošiel Marleyho duch, tamto v kúte sedel duch prítomných Vianoc. Tamto, za tým oblokom som videl blúdiace vidiny. Všetko je v poriadku, všetko je pravda a všetko sa to stalo. Kto vie, ktorý deň dnes máme? Kto vie, ako dlho som bol medzi duchmi? Nič neviem. Ako by som sa práve narodil? Nech, na tom vôbec nezáleží. Juhu! Z opojenia ho vytrhol hlahol zvonov a veru ešte nikdy mu nezneli tak radosne. Bim, bam, cing, cing, ceng, bim, bam, cing, cing, ceng. Ach, to je krása, to je nádhera. Aký je dnes deň? Zvolal v zápätí z otvoreného obloka na okolo idúceho chlapca. Predsa prvý sviatok vianočný. Božie narodenie! Prvý sviatok vianočný. Nič som nezmeškal. Tí duchovia to odbavili za jedinú noc. Môžu urobiť, čo sa im len zachce. Hej, milý chlapče! Prosím. Poznáš ten obchod s hydinou? Tuto hneď na rohu? Čo by som nepoznal? Bystrá hlava. A nevieš, či už predali tú výstavnú morku, čo im visela vo výklade? Nie tú malú, ale tú veľkú. Ešte tam visí. Áno, tak tam pôjdeš a kúpiš ju. Myslím to vážne. Choď ju objednať, nech mi ju prinesú. Ja im vysvetlím, kam ju treba doručiť. Priveď toho učňa sem. Dostaneš šiling. A ak prikvitneš do 5 minút, dostaneš pol korunu. Chlapec vyletel na ulicu ako strela. Pošlem to Bobovi Krečitovi. Neuhádne, kto mu ju posiela. Morka je 2 razy toľká ako malý tým. Taký žarca ešte nikomu nepodaril. Či len bude vyvalovať oči. To vám bola morka. Ten vták sa zrejme ani nemohol postaviť na nohy. V tej chvíli by sa mu polámali ako zápalky. Veď to do Camden Townu ani neodnesieš. Vezmi si drožku. S akým smiechom to povedal, s akým smiechom morku vyplatil, s akým smiechom dal chlapcovi na drožku a s akým smiechom odmenil malé chlapčisko za ochotu. Ale ten smiech sa ani zďaleka nevyrovnal smiechu, s ktorým sa usadil do kresla. Slzy sa mu prúdom kotúľali dolu tvárou.